Kotlebovci majú oficiálne sídlo v Banskej Bystrici. Tam nás ale nezavolali, nakrúcať budeme v Ružomberku, zjavne v okresnej kancelárii. Akurát niekto prišiel, že máme čakať na vás. Máme viacero priestorov po Slovensku, ale Ružomberok je taký špeciálny, pretože to je rodisko Andreja Hlinku, ktorého odkaz sa snažíme nasledovať. Som myslela, že už sa konečne dostaneme aj do tej hlavnej centrály v Banskej Bystrici, ale tak no, ste je, sa rozhodli, je, že tam nie. Tam je rušno veľmi teraz. Veľa ľudí, veľa vecí, je neporiadok, tak tuto máme kľud. Pozorám, že tu máte takú výstavku, nie len teda Hlinku, máte tu aj Tisa. Áno, máme tu samozrejme všetkých významných slovenských dejateľov. Proste väčšiní obdivovatelia. Tak históriu nevymažete, viete to. Veľa zákulisia sa tu navštíviť nedalo, len jeden kumbal s kadečím. Stroj na cukrovú vatu a také. No. Áno, á, vidím, stroj na cukrovú vatu. Máme tábory, čo sme robili, tam máme kostýmy. Marián Kotleba je nosnou tvárou kampane, hoci ako odsúdený extrémista kandidovať nemôže. Stále je náš líder, vlastne predstavuje tie hodnotové programové veci stále on najlepšie. Kotlebu napriek tomu do čela kandidátky dostali. Je tam Marek, predsedov brat. V stručnej verzii programu označujú NATO za teroristický pakt a nechýba napríklad bod o založení domobrany. My máme aj taký veľký program, taký, že nie je len 10 bodový, ale normálne rozpracované oblasti za zdravotníctvo, za sociálne veci, ale my sme to nezvykli nikdy zverejňovať. No a nie je to zvláštne? Ostatné strany sa chvália verejne pre svojich voličov tým svojim programom, aby mali ľudia veľmi jasno v tom, čo chcete vy ako politici presadzovať a pre vás to je interný dokument? My máme zlé skúsenosti s tým, že keď sme program zverejňovali skôr... Tak sa ľudia o vás dozvedeli, čo chcete. Nie, nie. My sme zažili to, že nám vykradali potom ten program iné politické strany. Medzi priority strany na rozdiel od odštiepenej republiky je stále natvrdo vystúpenie z NATO aj EÚ, no dosť podpisov na referendum s týmito otázkami ani po rokoch nemajú. No tak asi to ľudia nechcú. Viete čo, boja sa ľudia vystúpenia z Európskej únie, to je pravda. Strana má dve webové stránky. Jednu, kde zverejňujú čisto zo zákona povinné náležitosti, no a druhú, ako tomu hovoria, marketingovú, kde je všetko ostatné. Prečo nemáte ako bežná strana aj jednu stránku, kde si nájde volič všetky informácie? Môžeme mať aj 5 stránok a 10 stránok. My potrebujeme mať stránku, ktorá bude v mysle zákona fungovať stále. Možno keby ste robili politiku, ktorá by splňala všetky bežné normy, tak by sa vám nestávalo, že by vám vypínali YouTube kanály a podobne. Tak zjavne nesplňate tie pravidlá slušnej spoločnosti na to, aby ste tam mohli fungovať. Nie slušnej spoločnosti, oni majú svoje pravidlá. A aké si dávate šance? Po tom, čo sa udialo vo vašej strane, viete, vlastne klesate? Nerozmýšľame veľmi nad tým, že aké sú preferencie. Či budeme v parlamente, alebo nie, to nie je dôležité, lebo politická strana funguje aj mimo parlamentu. Z Ružomberka, Martina Tereková, televízia Markíza.